Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Codery. Venujeme sa tu tréningu začiatočníkov a som v kapitole Interface. Čaká ma tu tretí level. Konečne sa mi podarilo ako tak spojazniť OBS pod operačným systémom Catalina. Používam aj Stream Deck. No a sa mi často stávalo, že mi to nedobre nahrávalo, že sa mi to nahrávanie neukončilo, alebo mi to nahralo zelenú obrazovku. Takže teraz to tlačítko nahrávania poriadne stlačam a zatiaľ mám celú sériu videí, čo je mojou úlohou. Máme zistiť alebo vrátiť osobné dáta o nejakom motorkárovi. A čo získame? Čo sa dozvieme o tom motorkárovi? Dozvieme sa, aké má meno, aký má vek a za aký tým jazdí. Vidíme, že je to opäť objekt, v ktorom je vložený ďalší objekt. Máme pripravený interfejs o osobných detailoch daného pretekára, čiže meno a vek. Meno je samozrejme reťazec, vek úplne logicky číslo. Takže máme už pripravené aj zadanie pre, alebo parameter, to je ten pretekár. Je to typ interfejsový, ktorý ešte nemáme dorobený. Bude to podobne ako v minulej lekcii, kde sú tie interfejsy do seba vnorené. A čo vrátime? Vrátime objekt a ten objekt musí obsahovať meno a vek. Čiže tieto osobné údaje, takže dáme tam dvojbodku, som tam chcel opäť písať, dvojbodka a tento interfejs. A potom vrátime z toho objektu jazdec, vlastnosť osobné. Ako sme si už povedali, je to meno a vek. Musíme ešte dorobiť ten interfejs pre toho jazdca. Takže ten interfejs obsahuje osobné údaje a tým. A osobné údaje, to je tento interfejs. Takže osobné údaje a interfejs s osobnými údajmi. Takže tento. Grid je tam bodkočiarka. To je dôležité vtedy, keď si dáme vyššiu obťažnosť a musíme to všetko písať, tak tie hodnoty alebo tie páry kľúč hodnota sa oddelujú bodkočiarkou. Dáme si to otestovať. Očakávam opäť konfety. Je to tak. A silné stlačenie ukončenia nahrávania.